Číne došlo k veľmi zvláštnej situácii. Ľudia boli nútení spať vo vlastných bytoch pod dážnikom. Obyvateľov Austrálie zaskočila úplne nenormálna udalosť. V Buenos Aires sa deň zmenil na noc a na Kamčatke doslova lietalo všetko okrem lietadiel. Čo sa to deje s našou planétou? Túto otázku si každým dňom kladie čoraz viac ľudí. Ponúkame vám týždenný prehľad klimatických udalostí na našej planéte. Austrália. Austrália začala úplne nezvyčajnú situáciu. V jednom z najsuchších regiónov krajiny spadlo za 4 dní viac ako ročné množstvo zrážok. To viedlo k veľkým záplavám, ktoré odrezali štát Západná Austrália od zvyšku krajiny. Záplavy odrezali prístup transaustrálskej železnici a diaľnici Eyre Highway. Zaplavená bola aj najväčšia austrálska ovčia farma s rozlohou 1 000 000 hektárov, na ktorej žije 60 000 oviec merino. Spojené arabské emiráty. Blízky východ sa týchto prvkov nezdáva. V sobotu 9. marca zasiahli obyvateľov SAE, ktorí sú zvyknutí na suché a slnečné podnebie, silné dažde a veľké krúpy. Len za 6 hodín spadlo v Dubaji približne 50 mm zrážok, čo je takmer polovica ročného normálu zrážok. Kvôli zlému počasiu boli zrušené všetky masové podujatia a obľúbené rekreačné lokality boli zatvorené. Stojatá voda prakticky ochromila pohyb automobilov. Anomálne dažde spôsobili poruchy na jednom z najrušnejších letísk na svete. Námorná doprava v krajine bola tiež pozastavená. Záplavy viedli aj k zaplaveniu ciest v Saudskej Arábii. Omán. V Ománe pokračujú rekordné a dlhotrvajúce dažde. Opäť viedli k rozsiahlym záplavám. Vzhľadom na očakávané zhoršenie počasia bol v sultanáte po prvý krát aktivovaný mobilný výstražný systém. Francúzsko. Búrka Monika sa od 8. marca prehnala Francúzskom a priniesla silné zrážky. V niektorých oblastiach spadlo za 2 dní viac ako 300 mm zrážok. V meste Dion strhla záplavová voda auto. Nachádzali sa v ňom dvaja dospelí a dve deti. Žiaľ, hasiči neskôr našli len matku a odviezli ju do nemocnice. Búrka Monika vo Francúzsku si vyžadala 7 mŕtvych a jeden je nezvestný. Došlo k rozsiahlym škodám na infraštruktúre a majetku. Ide o tretiu ničivú povodeň v regióne za posledných 6 mesiacov. Nikdy predtým sa to tu nestalo. Španielsko. Búrka Monika priniesla do Španielska silný dážď, sneh a vietor. Kvôli extrémnemu počasiu boli takmer v celej krajine uzavreté cesty. Traja ľudia sú nezvestní. Chorvátsko. Dňa 10. marca Chorvátsko zasiahla búrka s bleskami, počas ktorej bolo zaznamenaných viac ako 1 000 úderov blesku. V meste Zadar spadli takmer 3 mesiace normálnych zrážok. V meste boli zaplavené pivnice, garáže a nižšie poschodia budov. Autá boli pod vodou. Búrkový vietor s nárazmi do 100 km za hodinu zastavil trajektovú dopravu medzi Biogradom na moru a Tkonom. Na Istrii silné krupobytie úplne zničilo kvitnúce ovocné stromy. Indonézia. Provinciu Západná Sumatra v Indonézii zasiahli anomálne dažde. V dôsledku toho postihli 12 okresov a miest rozsiahle záplavy a zosovy pôdy. Vody bolo toľko, že dosahovala úroveň hrudníka dospelého človeka. Zahynulo najmenej 30 ľudí. Vyše 37 000 domov bolo zaplavených a viac ako 76 000 ľudí bolo evakuovaných. Afganistan.
11. marca zaplavili ulice mesta Herát v Afganistane pleskové záplavy, ktoré zabili 5 ľudí a spôsobili rozsiahle škody. Silné dažde a sneženie zabili v krajine za posledné 3 týždne najmenej 60 ľudí. Viac ako 1600 domov bolo čiastočne alebo úplne zničených a poľnohospodársky sektor prišiel o takmer 178 tisíc kusov dobytka. Vietnam. 14. marca sa v meste Bac Ninh vo Vietname zosunul do vody breh rieky Cao aj s obytnou budovou, ktorá na ňom stála. Pred očami očitých svedkov sa budova v priebehu niekoľkých minút ocitla pod vodou. Argentína. V niektorých severných provinciách Argentíny je neznesiteľné teplo až 43 stupňov Celzia, ktoré ľudia pociťujú ako 53 stupňov Celzia. A stred krajiny ničia búrky a záplavy. Dňa 8. marca v San Nicolase zúril vietor s rýchlosťou až 100 km za hodinu, v dôsledku čoho zostala väčšina mesta bez elektriny. V meste Concepción del Uruguay spadlo za niekoľko hodín viac zrážok ako zvyčajne za mesiac, čo spôsobilo záplavy. O niekoľko dní neskôr zasiahli búrky tie isté argentínske provincie s novou silou. Dňa 12. marca superbúrka zmenila deň v Buenos Aires na noc. Ulice sa zmenili na rieky, autá sa potopili, autobus sa prevrátil pod náporom vodného prúdu. Obrovské krúpy zanechávali v zemi krátery, autá boli porozbíjané. Blesk udrel do nádrží v továrni ropnej spoločnosti a spôsobil mohutný výbuch. 10 tisíce ľudí zostali bez elektriny. Búrky zasadili ničivý úder aj susedným krajinám Uruguaju a Brazílii. Kanada. Na letisku St. John's v provincii Newfoundland bol 8. marec najzasneženejším marcovým dňom za 82 rokov pozorovaní. Obyvatelia uviazli vo svojich domovoch a mestské zariadenia boli zatvorené. Na iných miestach na polostrove Avalon sa za 2 dní vytvorili rekordné snehové záveje vysoké 90 cm. Snehová búrka bola taká silná, že miestni obyvatelia tento jav označili ako snehový Armagedon. USA. Keď sa tu 10. marca prehnala silná búrka, pobrežné oblasti Nového Anglicka zaplavili záplavy. V pobrežných oblastiach New Hampshire a Maine spôsobila búrková vlna záplavy už štvrtýkrát za posledné 3 mesiace. V meste Salisbury v štáte Massachusetts obyvatelia minuli $500,000 na nákup 14 000 tón piesku na ochranu svojich pobrežných domov. No už za 3 dni po búrke väčšinu piesku odplaví oceán. Čína. Obyvatelia južnej Číny čelili extrémnej vlhkosti, ktorá miestami dosahovala až 100%. Na sociálnych sieťach ľudia písali, že mali pocit, ako by im v dome pršalo. Mokré podlahy viedli k pádom a nehodám. Oblečenie, knihy, nábytok a všetko, čo môže absorbovať vlhkosť, okamžite zvlhne. Potraviny rýchlo zvlhnú a splesnejú a hrozí nebezpečenstvo skratu. V takýchto podmienkach sa takmer nedá žiť. Rusko. Meteorológovia v Tomsku zaznamenali 11. marca tretiu snehovú búrku od začiatku roku. Tento jav je pre Sibír v tomto ročnom období úplne neobvyklý. Dňa 14. marca zasiahol južné oblasti ruskej Kamčatky najsilnejší cyklón od začiatku roka. Petropavlovsk-Kamčatský bol v epicentre cyklónu. Rýchlosť vetra dosiahla 60 metrov za sekundu. Bola nulová viditeľnosť a na cestách došlo k hromadným nehodám. Vietor doslova strhával autá, zdrážal ľudí z nôh, vyvracal stromy a semafory. Prevracal autobusové zastávky, železné kontajnery a billboardy. Lietalo všetko okrem lietadiel. Obyvatelia mesta na sociálnych sieťach hlásili výpadky elektriny, problémy s internetom a mobilnými telefónmi. Situácia na planéte sa každým týždňom zhoršuje.
a všetko nasvedčuje tomu, že sa to bude len zhoršovať. Práve teraz každá vaša účasť na šírení týchto informácií doslova zachraňuje životy miliárd ľudí. Čím skôr si ľudia tento problém uvedomia, tým skôr sa spoja, aby ho vyriešili. A aby ste podrobne pochopili, ako na to, odporúčame vám pozrieť si online fórum Globálna kríza, zodpovednosť.